Znova nám prešiel neskutočne rýchlo ďalší týždeň a presúvame sa vlastne zajtrajším dňom do týždňa 40, čiže vlastne každú nedeľu robím výklady podľa znamení. No vlastne to nie je klasika, horoskop, ale vlastne témy, ktorým sa máš venovať. Tak vlastne platí to od 29. septembra do 5. októbra. No a dnes máme 28. september. No a vlastne poďme sa, ale nie, najprv chcem povedať, podpor ma či lajkom, či milým komentom, podpor ma nejakým spôsobom, no a o to viac ma to bude baviť. Takže poďme vlastne na vec. No, prvé znamenie je tu lev. Zobrala som si aj karty rún. Tak k znameniu leva mi vypadla táto karta. Je to vlastne, a ešte si ukážeme hneď aj lenokarty. Máme tu krásne srdce, to veští, čo? To veští všetko len dobré. Sice trošku je tam aj stresu, ale poďme po poriadku. Takže vlastne táto karta hovorí o tom, že buď sa dostaň do svojej rovnováhy, do svojho nejakého súladu, možno myšlienok, možno nejakých činov. To je vlastne tvoje zrkadlo. No a vlastne táto karta ti pomáha prekonať možno samotu, možno sa cítiš sám, sama. No a posiela ti do života vlastne tých správnych ľudí. No a treba si to vážiť, treba ich prijať vlastne s láskou, aj keď ti to bude robiť zo začiatku stres. Treba si tých ľudí vážiť, treba trošku zabojovať s tým svojim stresom. No, tak vlastne to je tvoja úloha na týždeň 40 roku 2025. Venuj sa ako seba láske, tak sa venuj vlastne aj možno čaká niekto na tvoj telefonát. Skús sa ozvať ľuďom, ktorým si sa vlastne už dlhšiu dobu neozvala. Tak vlastne toľko to pre tvoje znamenie, milý lev. No a pokračujeme ďalej. Ďalším znamením je baran. Už som si pripravila teraz takúto pomôcku. Tak, je to lepšie možno vidieť. A možno aj nie. Tak. No a mám tu karta, ktorá vlastne hovorí o komunikácii, takže skús v týždni 40, čiže od 29. septembra do 5. októbra trošku viacej komunikovať. Komunikovať trošku viacej doma s človekom, ktorý máš nejaký zväzok. Táto karta pomáha vlastne, keď ťa čakajú nejaké skúšky, takže už vlastne predpovedá, že to bude fajn, možno nejaká životná skúška ťa čaká. Možno, keď na teba niekto útočí, táto karta ti pomáha nejakým spôsobom to vyhrať, áno, nejak schopnosť ubrániť sa väčšiny, alebo možno nejaké odvrátenie nejakých tých intríg. Takže vlastne, milý baran, venuj sa komunikácii,
venuj sa vlastne nejakým tým svojim skúškam. Môžeš si to aj nakresliť na ruku, tento znak, na ľavú ruku, no a bude ťa ochraňovať. No a poskytuje samozrejme aj isté odpovede, takže ako som už hovorila, komunikácia s ľuďmi, s ktorými sa cítiš fajn, alebo možno aj v práci, tam, kde máš nejakú tú zmluvičku, pozor na to, aby sa veci neopakovali, takže pokiaľ nikomu niečo ideš vyčítať, radšej nie. Radšej nie, necháme si to vlastne možno na neskôr. Takže, milí barani, komunikovať a ešte raz komunikovať. A hlavne ako sa treba dostať do nejakej tej svojej komfortnej zóny. Tento týždeň možno, že by nebolo fajn aj sa hýbala, vidíš? Táto karta akože je veľmi dôležitá. Do svojej komfortnej zóny nemusíš vychádzať teraz zo svojej komfortnej zóny. Práve naopak, dostaň sa vlastne do nej, aby si bola v pohodičke, ok? Pokračujeme teda bíkom. Ahoj, milý bík. Toto je vlastne tvoja úloha na týždeň 40 od 29. ako septembra do 5. októbra. Tak, aj ty dostaneš kartu, ktorá vlastne sa volá Runa. A pre teba vlastne tu prichystaná runa šťastia, nejaká výhra, nejaká sláva, možno sa niečo nové rodí, myslím, čo sa týka šťastia, harmónia, prospech, ako taký, komplet všeobecne. Tak čas nejakej tej námahy je už vlastne preč. A tu mi vypadli vlastne karty 3, takže pozor na svoje rozhodnutia tento týždeň. Nerobiť zbrklé rozhodnutia, pretože ono sa to nemusí vyplatiť. Môžeš sa dostať do nejakých energií, keď tomu vlastne nebudeš rozumieť, takže užívaj si hlavne, nie že ti stupne sláva do hlavy a začneš robiť hlúposti, takže užívať si tú slávu, áno. To, čo sa ti podarilo, pochváliť samého seba, toto je veľmi dôležité. Nečakať, že ma niekto pochválí. Proste zobrať rodinu, priateľov a trošku sa podeliť o tú svoju radosť. Niečo sa dosiahlo a ono to treba patrične osláviť. Hoci je to taká malinká tá maličkosť, ale človek musí byť vďačný aj za maličkosti, vlastne aby si zaslúžil tie veľké veci. Takže toľko pre teba, milý bík, rozhodovať sa správne, pretože môžeš namiesto tej oslavy vlastne len strácať. Takže tento týždeň nerobiť žiadne rozhodnutia, ktoré sú naozaj dôležité. Užívať si tento týždeň a to je celé. Prechádzame rovno na ďalšie znamenie, ktorým je ryba. No milé ryby, čo to tu máme vlastne pre vás v týždni 40, čiže od 29. septembra do 5. októbra. No táto karta hovorí vlastne o nejakom majetku. Buď dedičstvo sa bude riešiť, možno nejaká kúpa. Možno ide vlastne o nájdenie tvojho starého ja. Je
najlepší čas vyjasniť si rodinné vzťahy, alebo tu máš starú mamu alebo mamu a tu si vlastne ty, hej? Tak treba to trošku, možno je aj čas nejakej rozlúčky a tak ďalej, takže možno sa tu bude riešiť nejaké finančné veci a možno aj v podobe nehnuteľnosti. No, tu mi vypadli takisto 3 karty. Tu vidíš úrad, takže asi očividne dostaneš nejaký list z nejakého úradu, možno z úradu práce, keď si nezamestnaná, možno sa to konečne pohne dopredu. Takže vlastne tvoja úloha, pokiaľ prácu nemáš, alebo chceš zmeniť prácu, tento týždeň je vlastne týždňom nejakých tých financií, v tvojom prípade ide o nejaký blahobyt. Takže sa postaraj vlastne o ten svoj blahobyt v týždni 40, čiže od 29.9. do 5.10. Zaujímavé teda. Pokračujeme strelcom. No, milý strelec, teraz je tá tvoja chvíľa, budeme pozerať na tvoj týždeň, na tvoje úlohy na týždeň 40, čiže od 29.9. do 5.10. milý strelec. Tak to si dáme nakoniec. No, čo čaká ale teba? Táto karta je niečo úžasné. Je to nejaká sila, nejaká životná sila, aj intimná sila, možno po nejakom útoku, keď bol na teba nejaký útok slovný, alebo samozrejme, že slovný, tak vlastne toto je karta víťazstva. Užívaj si svoje víťazstvo. Je to vlastne aj runa proti diskriminácii alebo nejakému utlačovaniu, potlačovaniu. Je to nejaká nádej. Áno, toto je veľmi, veľmi krásna karta. No a ideme si to vysvetliť. Čaká ťa... No, čaká ťa nejaká zmena. A to sme si už vlastne vysvetlili, že konečne sa začne dariť. A ty budeš vlastne tým hlavným zdrojom, čiže vlastne očividne sa o svoju zmenu postaráš sama. Ach, to je výborné. Toto je akože super. To ma baví a to sa mi veľmi, veľmi páči. Možno si uvedomila. Vidím tam ženu, tak preto nehovorím k mužom. Muži vlastne buď si predstavia svoju partnerku, že vlastne konečne pomôžeš nejakým tým spôsobom, nejakou svojou veľmi dobrou energiou dosiahnuť to, čo už vlastne dlhšie chcela, pretože určite potrebuje nejakú väčšiu zmenu. No, keď vlastne si žena, ide o teba, takže je to naozaj cool, naozaj pozitívna zmena, dokonca aj runa nám to predpovedá. Tvojou vlastne úlohou na týždeň 40 je postarať sa vlastne o svoje šťastie, čiže nenechávať to na nikoho, len na seba. Máme tu ďalšie znamenie, ktorým je váha. Ahoj, milá váha a vítaj pri dnešnom týždennom výklade, ktorý vlastne sa bude týkať týždňa 40, čiže od
9. do 5. 10. Čo to tu máme? Nejaký pohyb. Dávať si pozor na ceste, pokiaľ ideš na dovolenku alebo aj nejaká mini dovolenka, nejakú rutinu treba opustiť, čiže daj sa von z nejakej tej komfortnej zóny, alebo pokiaľ sa chceš sťahovať, tento týždeň je perfektný na toto. Ale skôr symbolizuje nejaký ten oddych, ale zároveň aj opustiť nejakú tú rutinu. Ideme si to vysvetliť. OK. Takže nejaké konflikty treba opustiť, pokiaľ máš s niekým nejaké hádky, konflikty, proste daj to do pohybu a teda daj to do pohybu ty a jednoducho to ukonči. Treba si to vydiskutovať nie hádkami, ale skôr by som povedala moment, aby mi to zaostrilo na karty, nie na moje ruky. Ja si myslím, že tento týždeň, keď máš nejaký konflikt s niekým, teraz je ten pravý týždeň, perfektný týždeň to ukončiť. Čo povieš? Skús mi napísať do komentárov, či máš s niekým nejaký ten konflikt. OK? Takisto veľmi zaujímavý výklad.